Čaute ľudia, tady je Kohutis, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska sa budeme zase venovať sliepkom. Idem najprv pozberať vajcia, žrádlo majú. A za chvíľku budeme mať aj nové sliepky. Tak a idem si vajcia pozberať. Tak, vajcia som pozberal. Tu sme im zrobili takú zmenu. A plot sme až dali až tu. Vyzerá to otrasne, ale za niekoľko dní nám príde takéto plečivo. A potom toto dáme preč. Vodu som im už dal, takže vodu majú. Tak a idem si zase vyčistiť sliepka. To ste už videli v minulom videu, tak to vystrihnem. Tak, posledný kurím dám. Sem mám hotovo. Tak, kuriny som už vyčistil. Majú to krásne čisté. Teraz ešte idem toto obuchať, aby sa im tu nešmichalo. Tak, už mám hotové. A videa budem približne vydávať každý piatok. A toto máme potom cez leto na strúhanie nejakých zeleniny, čo sa nedoje, alebo čo trochu zhnie. Nastrúhame a tu im budú také pasiky padať. A to potom oni z toho žerú. A ešte nakoniec dám do budky pšenicu. A to ste už videli, takže to nemusím natáčať.